Záznam číslo 164. Prípad Peklo na zemi. Zdrojový kód 2023. Druhá výpoveď cestovateľa. Pred 4 rokmi ma poslali preskúmať nezvyčajnú anomáliu vo svete, v ktorom sa stratil jeden z mojich kolegov prieskumníkov. Ten svet sa nám po nejakom čase stratil z dohľadu a takmer som v ňom zostal uväznený aj ja. Upozorňujem vás, že tento príbeh nie je pre slabé povahy. Po tom, čo som vám opísal zničenie sveta 1938, myslíte, že zvládnete ďalší príbeh? Rozprávajte. Predstavte si svet bez ľudských práv. Bol to upršaný svet. Príbeh sa odohráva v krajine, kde sa stratila všetká ľudskosť. V meste, ktoré stratilo nádej na záchranu pred temnou povahou ľudstva. Aj napriek dažďu a depresívnej atmosfére tohoto sveta ľudia žili šťastne a s úsmevom na tvári. Vírus, ktorý sa v tomto svete objavil v roku 2019, vyžadoval opatrenia, ktoré sa nepáčili úplne každému. Pandémia trvala 2 roky a počas tejto krízy musela vláda na čele s prezidentom zaviesť drastické kroky na ochranu obyvateľstva. Prezident bol počas krízy nenávidený, ale keď sa všetko skončilo a vrátilo sa do normálu, ľudia mu boli vďační. Časom pochopili, že menšie zlo bolo nutné a vyhlásenie stanného práva rozumné. Blížili sa voľby. Samozrejme aj prezident potreboval nejaké tie hlasy, tak sa rozhodol prihovoriť sa národu. Ľudia na ňom videli, že je iný. Asi ako jediný z kandidátov vystupoval na verejnosti. Bez strachu. A občas so sebou bral aj svoju dcéru. Možno si chcel spraviť iba očko, že aký je dobrý otec. To sa už pravdepodobne nedozvieme. Všetko sa to začalo počas jedného príhovoru. Nie, Bože! Laura! Dcérka! Preboha, nie! Atentátnik nesplnil svoj účel. Namiesto toho, aby zabil prezidenta, guľka z jeho zbrane zasiahla jeho dcérku. Nepodarený atentát na prezidenta Dívna sprevádzala aj explózia, ktorá zabila ďalších 14 ľudí. 6 civilistov, 4 členov Dívnovej strany a 4 členov prezidentskej stráže. Bolo aj mnoho zranených, no prezident Dívn na sebe nemal ani škrabanec. Zvieral sa v slzách a v náručí držal svoju mŕtvu dcéru. Atentátnik sa po tomto čine dobrovoľne vzdal so slovami: budúcnosť započala svoje korene v prítomnosti. Celú krajinu zachvátil chaos a prezident Dívn bol evakuovaný do krytu. Nikto nevedel, či príde ďalší útok, preto boli v celej krajine posilnené bezpečnostné opatrenia a armáda bola v pohotovosti. Prešlo 6 dní po útoku a zdrtený prezident v tichosti pochoval svoju dcéru. Po pohrebe sa rozhodol usporiadať tlačovú konferenciu, kde chcel predložiť nový zákon. Zákon, ktorý mal z relatívne kľudného sveta spraviť peklo na zemi. To, čo sa stalo, sa nemôže opakovať. Nikdy som nemyslel, že svojou prácou ohrozím svoju rodinu a túto krajinu. Moja demokracia mala túto krajinu zjednotiť a namiesto toho sa ukázala pravá povaha ľudstva. Pri voľbách som slúbil, že zbavím túto krajinu zločinu. A to aj urobím. Možno sa vám nebude spočiatku tento návrh zákona páčiť, ale mám plán. Odstrašujúci príklad toho, ako sa vysporiadať s ľudským odpadom. Návrh zákona znel následovne: obmedziť ľudské práva pre nenapraviteľných kriminálnikov. Vrahovia, násilníci a pedofili prídu o ľudské práva a pozostalí budú môcť vykonávať ľudovú spravodlivosť. Jedno jediné pravidlo tohoto zákona bolo nezabiť vinného. Spočiatku sa tento nápad na potlačenie zločinu zdal byť ako preľud smutného muža. No do roka bol tento zákon schválený. Väznice sa zmenili na mučiarne. Pozostalí po celom svete vykonávali svoju spravodlivosť na vinníkoch. Ženy, ktoré boli sexuálne zneužité, mohli násilníkov legálne mučiť a oplatiť im ich traumatickú skúsenosť.
Rodičia dokázali hodinu mučiť pedofila, ktorý znásilnil a zabil ich dieťa. Všetko legálne. A vrah, ktorý bol zodpovedný za smrť prezidentovej dcéry, bol mučený samotným prezidentom každý jeden deň. Proti tomuto zákonu sa protestovalo, no keď ostatné krajiny videli výrazný pokles kriminality, prijali tento zákon aj oni. Prezident Devon dosiahol, čo chcel. Zbavil svet kriminality a k tomu si vychutnával pomstu na vrahovi jeho dcéry. Stále ho však sužoval žiaľ nad tým, čo stratil. Kolovali o ňom rôzne historky. Vraj uzavrel zmluvu s diablom. Vraj sa snaží komunikovať so svojou dcérou pomocou mágie a okultizmu. Zdalo sa to dosť pritiahnuté za vlasy. V tomto svete, v roku 2023, sa prezident Devon zmenil na nepoznanie. Aj skrz jeho úsmev bolo vidieť zroneného muža, ktorý má v sebe neukojiteľný hnev. Vtedy som navštívil tento svet. Bol som detektív. Hľadal som strateného cestovateľa, ktorý tu uviazol pred rokmi. Tento svet vyžaroval iný signál ako tie ostatné. No keď som to videl na vlastné oči, neveril som. Napriek tomu, že pršalo a slnečné svetlo zakrývali temné mraky, ľudia boli pokojní. S úsmevom na tvári si žili normálny život. Ja som však videl tú zvrátenosť, ktorú si zvolili za svoju cestu. Nulová kriminalita sa rovná nulovej ľudskosti. Kráčal som po meste a videl ich tváre. Všetci boli v mojich očiach monštrá. Masky. Zvrátená generácia tohoto sveta. No najhoršie to bolo, keď som išiel skontrolovať väznice. Bol som pred budovou a nemal som dobrý pocit. Niečo mi však hovorilo, že je predurčené, aby som tu bol. V tom momente k budove prišlo niekoľko obrnených aut. Bol to prezident Devon, aj so svojou strážou. Už len z pohľadu na neho išiel strach. Ale ja už som videl všeličo. Pozrel sa na mňa. Svojim výzorom už ani nevyzeral ako človek. Poslal za mnou jeho stráže. Pokojne ma požiadali, aby som išiel s nimi. Neoplatilo by sa protestovať. A vtedy som vstúpil do toho väzenia. Maximálna ostraha. Z každej miestnosti bolo počuť nárek zúbožených väzňov. Videl som odtiaľto odchádzať spokojný zamilovaný párik. Asi to boli manželia, čo sa prišli pomstiť. Mučenie a tríznenie ľudí v tomto svete uspokojovalo. Videl som to na vlastné oči. Tú radosť a úsmev na ich tvári. Nejakým zvráteným spôsobom sa im dostalo úľavy, keď to dokázali vykonávať napríklad na násilníkovi alebo vrahovi. Vedeli by ste si predstaviť, že by v tomto svete niekoho krivo obvinili? Prezidentská stráž ma zaviedla do jeho osobnej kancelárie v tomto väzení. Nevedel som, prečo som tam a čo odo mňa prezident Devon bude chcieť. Konečne sa stretávame, neznámy cestovateľ. Prezident vedel, kto som. Poznal ma. Ako je to možné? Tvoj ctený kolega mi počas 4 rokov dokázal povedať a ukázať mnoho vecí, keď som ho mučil. Spravil by všetko preto, aby som prestal. Atentátnik, ktorý zabil prezidentovú dcéru, bol stratený cestovateľ. Túžil sa dostať domov, tak vytvoril paradox, ktorý ho mal zachrániť. Netušil, čo vytvorí tým, čo vykoná. Zmenil tok dejín. Tento svet mal byť pokojný, no namiesto toho z neho spravil peklo na zemi. Tvoja technológia a znalosti nám pomôžu infiltrovať druhé svety. Nájsť a zotročiť slabých. A moju církev budeme prezentovať po celom mnohovesmíre. Nebráň sa, cestovateľ. V hlave tvojho kolegu som videl tvoju tvár. A ja mám pamäť na tváre. V tom sa v prezidentovej kancelárii otvorila miestnosť, o ktorej som nevedel, že tam je. Videl som ho tam spútaného. Môjho kolegu. Bol pri vedomí. Napojený na prístroje. Bez končatí. Visel tam na ostnatom dráte, ktorý sa zaboroval do jeho kože. Keď ma zbadal, začal kričať. Zabij ma. Zabij ma. Zabij ma. Neváhal som. Musel som to urobiť. Prezradil tej entite príliš veľa informácií.
Nejakým spôsobom sa mu prezident dokázal dostať aj do hlavy a čítať jeho myseľ. Nemal som na výber. Pre bezpečnosť mnoho vesmíru som musel spraviť to, čo bolo treba. Zo stola som vzal zbraň, ktorú tam mal prezident Devon ako pripomienku udalosti, ktorá zmenila tok dejín na tomto svete. S Bohom, starý priateľ. Prezident vyzeral ako posadnutý a jeho hlas znel ako hlas samotného diabla. Musel som újsť. Nemohol som dovoliť, aby získal moju technológiu. Prezident Devon bol ovplyvnený neznámou silou. Nútila ho k zverstvám a ovplyvňovala jeho činy a rozhodnutia. Nakoniec aj samotný prezident ovplyvňoval druhých. Až nakoniec ovládol celý tento svet. Jeden výstrel pre oslobodenie priateľa a druhý pre démonického prezidenta. Stráže sa dostávali dnu a mne sa podarilo újsť z tohoto sveta. Najrýchlejší útek, aký som dokázal spraviť. Čo sa stalo s mojím ja vo svete bez ľudských práv, už neviem. Prerušilo sa spojenie a signál s týmto svetom, no po návšteve tohoto sveta som potreboval dovolenku. Každý cestovateľ má v hlave implantovaný čip, ktorý nám umožňuje navštíviť naše druhé verzie. Môžeme nahrávať audiozáznamy a niekedy aj videá. Neskôr môžeme tieto dáta preniesť do fototlačiarní alebo na kazety. Preto nosím so sebou ten kufrík. V mojej hlave sú dôkazy. No teraz je ten čip poškodený a musím robiť to, čo môj kolega vo svete bez ľudských práv. Snažím sa zachrániť seba a nejakým spôsobom nenarušiť štruktúru a líniu vašich dejín. Tak to spravil kolega a dopadlo to katastrofálne. Ja nikoho nezabíjam. Ja len rozprávam svoje príbehy z alternatívnej histórie. Príbehy, čo som zažil. Chcete počuť ďalší?